Nočná obloha je plná hviezd. Každá z nich môže byť domovom pre planéty, ktoré môžu niesť život. Ak je vesmír taký veľký a plný možností, kde všetci sú. Toto je podstata Fermiho paradoxu. Enrico Fermi, významný fyzik 20. storočia, si túto otázku položil už v roku 1950. Vždy predpokladal, že ak by vo vesmíre existoval inteligentný život, už by sme mali vidieť jeho stopy. Fermiho paradox je jednoduchý vo svojej podstate. Ak je pravdepodobnosť života vo vesmíre tak vysoká, prečo nemáme žiadne dôkazy o jeho existencii? Odpoveď na túto otázku sa môže skrývať v niekoľkých hypotézach. Jednou z možností je, že život je v skutočnosti veľmi vzácny. Podmienky, ktoré umožňujú vznik inteligentného života, môžu byť také zriedkavé, že Zem je jedným z mála miest, kde sa takéto zázraky mohli odohrať. Naša planéta má veľké šťastie. Poloha v slnečnej sústave, správna veľkosť, ochranná atmosféra. To všetko prispelo k vzniku a udržaniu života. Možno sme jednoducho unikátni. Ďalšou možnosťou je, že civilizácie sa často zničia ešte predtým, ako dosiahnu potrebnú technologickú úroveň na medzihviezdnu komunikáciu. Môže to byť kvôli vojnám, ekologickým katastrofám alebo iným vnútorným problémom. História nám ukazuje, že civilizácie sa môžu zrútiť veľmi rýchlo. Ak k tomu dôjde predtým, ako sa rozvinie technológia, ktorá by umožnila cestovanie medzi hviezdami, nikto sa o takej civilizácii nikdy nedozvie. Ale čo ak tam vonku naozaj niekto je? Možno sa jednoducho rozhodli, že nás nebudú kontaktovať. Môže to byť forma ochrany alebo nezáujmu o primitívnu civilizáciu, akou môžeme byť pre nich my. Hypotéza Zoo naznačuje, že Zem môže byť súčasťou akéhosi vesmírneho experimentu. Mimozemšťania nás možno pozorujú z diaľky, podobne ako my pozorujeme zvieratá v zoologickej záhrade. A čo ak tam vonku niekto naozaj vysiela, ale my jednoducho nedokážeme zachytiť ich signály? Komunikácia môže prebiehať spôsobom, ktorý ešte nevieme rozpoznať. Možno používajú frekvencie alebo technológie, ktoré sú nad rámec nášho súčasného chápania. Naša technológia je stále mladá a obmedzená. Nakoniec je tu ešte jeden faktor – vzdialenosť a čas. Vesmír je obrovský a môže byť, že sme príliš ďaleko od seba alebo existujeme v rôznych časových oknách, aby sme sa mohli kontaktovať. Aj keby civilizácia existovala na opačnom konci galaxie, jej signál by k nám mohol doraziť až po tisíckach rokov. Možno civilizácie prichádzajú a odchádzajú a jednoducho sme sa ešte neprekrývali v čase. Fermiho paradox zostáva záhadou. Sme sami v tomto nekonečnom vesmíre, alebo sme len jednou z mnohých civilizácií, ktoré ešte nenašli spôsob, ako sa navzájom kontaktovať? Odpoveď možno leží ďaleko za hranicami našich súčasných schopností.